Rada by som vás dnes privítala v jednom z najvydarenejších projektov len naskok od Bratislavy. Nachádzame sa v Malinove na 3 vodách, ktoré sa stali aj veľmi rýchlo, veľmi obľúbenými. Či už pre svoju príjemnú atmosféru, kompletnú občiansku vybavenosť, alebo aj priateľnú cenu, každopádne 3 vody sú určite dobrou voľbou. Okam New Home vám ponúka exkluzívne na predaj tento štvorizbový rodinný dom s užitkovou plochou 105 m2 na pozemku 464 m2. Nehnuteľnosť pozostáva z 2 podlaží, pričom na prízemí sa nachádza obývačka prepojená s kuchyňou, zariadená moderne a štýlovo, 2 samostatné izby, kúpeľňa a toaleta. Celý dom je zariadený veľmi moderne, štýlovo a nadčasovo, pričom jeho dominantou je kombinácia bielej a čiernej kresovej dlážby. Na poschodí sa nachádza hlavná spálňa s centrálne umiestnenou vaňou a východom na terasu, kde si môžete vychutnávať západ slnka.